Zdravím YouTube, moje meno je Galo, motherfucking GMI, pre tých, ktorí ešte nevedia, pre tých, ktorí už vedia, som rád, že ste späť, pretože naozaj sa to oplatí sem chodiť pravidelne, pretože budete mať pevnú stolicu dnes, teda respektíve včera, alebo ako sa to vezme, vydal Fryer Flex Kings na fite so Separom, Žijeme bez život skladbu, ktorú produkoval Milly. A pozrieme si, že ako teda presne chalani žijú ten best life, aby sme vedeli, že čo si dávajú na raňajky, čo majú na večeru, prípadne čo robia so svojím voľným časom, že či chodia na pokec do miestnosti Rómovia, Trebišov, alebo ako to majú. Ideme na to za 3, 2, 1, let's go! Blas. Musím na úvod povedať. OK, potom poviem. Už to začína. Dumping Don. To... Musím povedať, že tohto Dumping Dona som raz viezol cez BlaBlaCar, takže ho pozdravujem. Dávam na prítomnosť fokus, jak Ronaldo mám pevnú vôľu. Nič není nemožné, no cap, ja prelezem každú horu. Slovo malujú grafíty, máš sebe demona z fríky. Roli Mary Jane, Dubeliek, more je to living best life. OG jak Separ, buci frajer alebo žebra. Žijeme moc rýchlo, tep nám nemôže zmerať. Na nezmeníš, mením hru jak Elon Musk. Milujeme noza, v krvi nám koluje hazard, zabava a nevera. Oči sú ráno low, sa nemrač baby. Dnes neprší a čas sa spomalil Max Payne. Air Force biel jak kok, ja na srdci mám sneh. Čas sa spomalil ako Max Payne. Musím povedať, že celkom dobre na to, že ja veľmi frajera Flex Kinga ako človeka nemusím, pretože asi ten background si myslím osobne, že je tam taký, že viac menej robí strašný flex, ale platí mu to Frankovič, ktorý je vlastne manažer Rytmusa, alebo možno sám Rytmus, lebo neverím, že chalan má nejaké extra majetky a cashflow. Každopádne skladba je dobrá, pozdravujem a vyzerá to naozaj dobre, už aj akože kočky tam boli pekné a tak, takže za mňa shoutout. A aj dobre dáva, fakt, že dobre dáva. Ja zase som taký, že aj keď niekoho až tak nemusím, tak keď je niečo dobré, tak poviem, že je to dobré. Ideme ďalej, dámy a páni. Druhý syni, stretneme sa v pekle, lelele. Ďakujem sebe, že snívam svoj sen. Keď chcem zabudnúť, mixujem alkohol zen. Balenciaga, plaky a bek. Hreším, kúrujem, čo nechápeš. OK. Living life, ty si náj. Keď som pri tebe, vtedy je to rád. Living life, ty si náj. Keď som pri tebe, vtedy je to rád. Čo som zajebal za mi... OK, takže musím povedať, že Fryer Flex King sa mi páčil, že bola to obstojná sloha, dobre to aj znelo a tak, že klip je dobrý, kočky dobré a som zvedavý ešte, že čo toto prináša. Dámy a páni, čo toto ešte prinesie? OK, od 30 na dôchodku, to je pekné. Musím povedať, že Separ dal taký nový štýl, taký trošku mambo, ale ja to až tak nemusím, keď niekto dáva taký mambo, ale tak jemu to sedí, je to proste človek, ktorý je ikona a verím, že pri toľkých featoch a toľkých vlastne spoluprácach, ktoré on pravidelne dáva, že to už človek aj nestíha vnímať, na koľkých je chalán v skladbách, tak to musí byť veľmi namáhavé vymýšľať niečo nové. A stále to spraví dobre a posielam teda veľký shoutout. Okay. Okay. Snívam svoj sen. Keď chcem zabudnúť, mixujem alkohol zen. Balenciaga, tepláky a
back. Hej, im kurujem, čo nechápeš. Living life, ty si naj. Keď som pri tebe, vtedy je to raj. Living life, ty si naj. Keď som pri tebe, vtedy je to raj. Okay. OK, takže toto bola ich nová skladba. Znelo to dobre, musím povedať, že na to, že frajer Flex King ako človek mi vôbec nie je sympatický, pretože robí také, ja by som to nazval, že wannabe Tekashi 69, že s silou mocou to z neho ide, že by to chcela byť kopírka toho, ale každý má svoj štýl a svoju cestu, takže ja mu na tej jeho držím palce, nech sa mu darí, nech prosperuje a nech robí ďalej takéto skladby, lebo táto bola naozaj že dobrá. Takže to je asi všetko, dámy a páni. Nezabudnite dať odber, nezabudnite dať like a nezabudnite si pravidelne umývať zuby a piť veľa vody. A ešte by som chcel povedať, že neberte drogy, lebo drogy sú zlé. Ahojte priatelia, čaute. Pau, pau.